Vítajte, ja vás všetkých zdravím, Ave Bandička a ďakujem vám za vašu priazeň, ďakujem všetkým našim patronkám a patronom za to, že tu môžeme spoločne byť a žiada sa mi povedať, nielen ďakujem, ale žiada sa mi povedať, ako keby tu bola duša chránená. Veľmi zvláštne sú tieto energie v tom, že nikto ťa nezachránil, že to bola tvoja práca, tvoja cesta, tvoja premena a predsa toto sa ti deje a preto si vyrástla. Možno, že vyslovene niekto ide nie že z ulice, ako keby musel niekto odísť z domova do toho sveta, ako keby toto bola cesta, ktorá ťa vytvorila. To sú také karty veľmi silné, čiže ja ďakujem, že rešpektujete, že všetky tieto témy tu nie sú pre nás, pre všetkých a ideme sa pozrieť do tohto hniezdočka. Že o čo vlastne tunak môže ísť. Veľkňa s tým kľúčom. Tieto havranie kartičky, my ich máme samozrejme viacej druhov, ale táto autorka ich tiež viacej má. Teraz tiež aktuálne niečo sa tu točí veľmi silné. A čo sa týka tých kartiček, bandička, ono ich je tak veľmi veľa, vieš, každému sa robí s niečím iným dobre. Niekto chce také, niekto onaké, niekto malé, veľké, taký papier. Vieš, to je ako s ľuďmi, to je ako s tými kameňmi, so šperkami, s voňavkami, preto ich máš toľko druhov, vieš, každému sa páči niečo iné. A čo sa týka tejto autorky, ja ho mám veľmi rada, hoci niektoré tie karty sa horšie záňajú a niektoré máme dostupné, ale nemusia nás osloviť. Vieš, také to je s tými ľuďmi. Ale tento havrani to je vždy voľaká šupa. Pozri. Vieš, to sú potvrdenia. Tu si to môžeme zatiaľ ukázať. Uvidíme, že kam nás toto pustí. O čo tu ide? Kráľovnička. Král. Čo sa tu píše? Aký príbeh úžasný. Veľmi silný. Duša. 44. Múdrosť. Deviny. Hĺbka. Vieš, pozri. Sú veci, pred ktorými sa nedajú zatvárať oči. Sú veci, ktoré na prvý pohľad môžu vyzerať ružovo, alebo niekedy aj beznádejne a potom výsledok je úplne iný. Niekto bude prekvapený z tej tvojej sily a to je úžasné. Veľká premena je tu. Ahoj sestry,
Ave bratia. Ave, máme tu aj ohnívačky. Je tu kráľovna ohňa a Januška. Tajomný svet, aj ona má rada Havraní tarot. Viacerí. Ale niektorí sa neboja pozrieť aj do tých tieňov, aj vás všetkých zdravím. Poďme teraz k tomu, že čo nám to chce povedať, že čo je toto za potvrdenie. Je klačia pri tých nohách po tom, čo prešla tou válkou. Nemusí sa to každému pozdávať. Nie každý začína v tom živote zrovna s nejakými výhodami. Sú ľudia, ktorí urobia chyby, sú ľudia, ktorí ich opakujú, sú ľudia, ktorí sa z nich poučia, sú ľudia nepoučiteľní. Ale vy ste sa niečo museli veľmi rýchlo naučiť. Keď sa človek popáli, vieš. Niekedy je ten život veľmi rýchly, tie udalosti, že sa nezastavíte ani pri tých myšlienkach, či je to správne alebo nesprávne. Proste to koleso tu valcuje aj to dobré na šúpe a potom také veci, že proste ten osud to tam nadžube. Vieš, bum, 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 bum. A potom to, čo vtedy nevidíš a to, čo vtedy nechápeš, ale teraz my to tu vidíme, lebo už si za tými mečami, že sú to situácie, sú to ľudia, ktorí ťa brutálne vyformujú a preto aj túto silu musíme chápať tak, že to nie je o tom, že si dáš 3-krát zdravás a 2-krát odčenáš. Toto je niečo na vlásku, niečo. Ten smrťačik je tu taký, že je to ťažké, je to ľahké, je to ako keď zvládnete boj, potom si tam sadnete a už sa pousmejete, keď sa pozriete na to spätne, ale tu je taký život, že ty keď sa narodíš, zrovna 3-krát tam niekto netlieska, vieš? Život taký, že teba nenavlečú do toho Diora, teba nekočíkovala možno, že teta od Chanelu a ten život vie byť hore, vie byť v tých minciach ten rod, ale vie aj pekne zamávať a vie byť potom drsný, vie to ísť dole, ale ty si ten, ktorý to bravúrne znáša. Ty si ten, ktorý tu nastaví, že život ti dá facku a ty nastavíš druhú stranu, to líco, vieš? Nie preto, že by si bol blázon, ale preto, že ty si pod takou ochranou. Tu je hviezda, tu je ochrana, tu je nádej, tu je niekto neskutočne aj z tých ostatných, či na to veríš, alebo nie. Životy, tá línia tunak je veľmi silná. Ja som ide tá Atlantida, ale taký výklad my už sme mali s inými kartičkami pri iných energiách. Možno, že nás bandička niekto počúva, komu tento výklad neušiel a neujde ti ani tento odkaz
není zrovna zázračný. Je taký obitý, taký ten poctivý tunak, že plecháčik, že nepatríš do hrdzavého železa, to sa mi žiada povedať, že ten kôň tunak ešte, no možno, že nebeží, ale ten tvoj kôň predsa len cvála ešte. A už to není v tom živote o tom, že kto ťa ľúbi, kto ťa nelúbi, ľúbi ma, nelúbi ma, kvietoček. Sem tam sa to valilo všetko proti tebe z kopca. A potom aj do toho kopca ste išli a zase z kopca a zase hore. A mohli ste byť z toho mešoge aj unavení. Ako keby tu sa vždy niečo pokazilo, keď malo byť dobre. Že vtedy sa to, že ty keď máš ísť do tej hojnosti, tak vtedy ťa to odstaví. Nie ste v tom bandičke určite sami, toto sa ľuďom deje, len sa o tom nehovorí, vieš. Ale to je tá energia tých skúseností, to sú tie cestičky všelijaké, tienisté, za tým svetlom, vieš, že bez toho to nejde. Všetko sa nedá naplánovať, všetko sa nedá vždy nalinajkovať, ani kúpiť, ale samozrejme, že s tými peniazmi alebo s tými správnymi ľuďmi je to, alebo s tou rodinou, ktorá ťa podrží, je to v tom živote jednoduchšie. A sú ľudia, ktorí sú zvyknutí vás predbehnúť. Sú ľudia, ktorí sú zvyknutí brať aj druhým. Sú ľudia, ktorí aj v čakárni predbehnú barského bars, kde vybavia si a idú si. Lebo si myslia, že sú sami, ktorí na niečo čakajú, lebo si myslia, že sú sami, ktorí v niečom trpia a nemajú ponatia, že o čom vlastne ten život je. Keď to niekto čaká, keď to niekto trpí celý život. A oni sa potom čudujú, že ako môžeš mať toľko energie, lebo ty už máš tú premenu za sebou. Ako také, že šajla. Ruka hore, vieš, taká nejaká zvláštna pesnička, víťazná, vám sem pôjde. Nie šalená, ale taká veselá. Není ti to jedno, ale už ste taký, že obuchaný, ošláhaný, vyfackaný. A predsa tá sila je stále pri tebe, aj tá nádej, aj tá ochrana. Ono, veľmi veľa vecí sa dá predstierať, ukazovať pred tým svetom. Ale vieš, čo je dôležité? Nie tí špíňaci okolo, ale tí ľudia, ktorí nesú tú váhu potichu. Mne toto ide tak ticho. Ako keby ste na niečom znova pracovali v tej sile a tie vibrácie, oni na to budú reagovať. Lebo ľudia skúšaní, ľudia, ktorí z tej bolesti vedia niečo vytvoriť, tie výsledky, aj bez toho publika, hoci je ich málo, ale možno, že vám nikto v niečom neveril, ale ty, keď ideš ako keby touto cestou, začali odpadávať takí tí ľudia tej temnoty, tie špiny, vieš, že tam je neúcta, tam sú posmešky, tam je niekto, kto neverí, možno, že aj z tvojich vlastných radov. A ty si ten, ktorý z toho chaosu tunak si vytvorí tú cestu. Lebo máš ten zápal, máš tú múdrosť, ty poznáš ten svet. Ty vieš prežiť. Ty vidíš realitu.
Aj bez podpory. Bez návodov. Bez tej mapy. Lebo vy ste ľudia, ktorí na všetko možno, že museli byť veľmi dlho sami. Tam, kde iní to môžu mať na tú mašlu. Nezáujem. Nejaká tvrdosť je tu. Tvrdosť väčšia, než sa zdá. Niečo to nebolo férové. Ale vy ste to nejakým spôsobom vytlakovali. Ešte sú meče v tom ohni. Lebo ty máš tú energiu na to. A hore to sú hviezdy. V podstate ty si tým dôkazom aj pre tých ľudí okolo teba, že dá sa ísť nielen vysoko, ale aj ďaleko a z ničoho ozaj, že na 100 do tých pohárov. Nie do kasína. Do tej čistoty, do tých citov. Ako keby ste sami museli toho toľko zvládnuť. Na tej ceste mohlo nejaká nádej, niečo tu mohlo ozaj, že po tejto vašej ceste niečo zomrelo. Aj pred chvíľou byli také zvony. Ale to patrí k tomu životu, vieš, tá voľba niekedy nemáš na výber. Ale je dôležité, že čo ty vlastne budeš držať. Rozum. Ten ti nechýba. Aj to je dar v dnešnej dobe a ozaj, že veľký. Možno, že niečo v tebe zomrelo. Vieš, že ste si prešli takou nekonečným tunelom tých mečov, ktoré tu vidíme. Ale aby si sa ako duša tunak narodila ozaj, že celá, tu máš aj spojenca, ktorý je na tom rovnako. Ktorému mohol prísť ten život vlastne ako nejaká utopia. Ja stále rozmýšľam, že o čom tento súd, tento pohár citov vlastne je. Pretože tu tie vrany začnú krákať úplne inak, takým pokojom. K tebe ide ten havran. K tebe ide tá príležitosť. Prešli ste niečím, čo by iní nezvládli ozaj ani len sa preplaziť, ani zdvihnúť tam tú nohu. Ozaj, mne to ide, že z chudoby, z ulice na to svetlo. S tým, že neboli ste tunak obeťami, neboli ste tunak tie máčanky, tie plačky, boli ste tu tí, ktorí museli prežiť. Že ty si ten, čo prežil. Ty si ten, ktorému tento svet vlastne, ktorý tu vychádza, že tento svet ti nič nedal. Možno, že len po tej hube, jak sa u nás hovorí, vieš? A predsa tu toto máš. Že aj tak si vieš z toho zobrať. Čiže že nezáleží teraz na tom, že či sa to niekomu bude páčiť, či niekto bude s tebou súhlasiť, alebo nie, lebo nie, že ty nepatríš do tej fajty, do tej sorty, do nejakého klubu, lebo vy ste už stratili. Vy ste tí, ktorí nedostali a veľa z vás si zobrali ľudia, ktorí si absolútne ani podnechet z teba nezaslúžia. Ozaj, že nie. Tu
tu máš toho El Diabla, tu máš závisť, tu máš takých zvláštnych ľudí a ty tu máš stále priazeň. Priazeň vyššej sily. Priazeň ochrana. Ľudia, ktorí nikdy neprešli tou temnotou, túto tvoju cestu nepochopia. Ty nezľahčuješ tú situáciu, môžeš byť ticho, nezľahčuješ pocity ani ten svet okolo teba, ale už neberieš ohľad na tých ľudí, ktorí si to nezaslúžia. Že nebudeš im hádzať hrách o stenu, alebo nehač perly sviniam, alebo rukavicu, keď vieš, že by ťa zožrali celého. Nepodávaš prstom stiahnutie ruku. Vy ste si všetko toto zažili. Čiže neplávaš ich ilúziami, hoci si ich mohli robiť, že falošné nádeje si stále nejakí ľudia, ktorí ozaj, že doteraz ťa nepoznali, doteraz pri tebe neboli, ako keby si stále na teba niekto chcel siahnuť, že, alebo vytvárať okolo teba nejaký štít falošné istoty, ale ty si niekde inde. Ozaj, že neplávaš v ich sračkách, sa hovorí, v ich tieňoch, vieš, že už ťa nepotopia, už ťa neumažú, nezababrú svojou vibráciou, lebo to nebolo založené na vzťahoch. V podstate ty bez tej pravdy, bez toho meča ochrany, ty už nebuduješ nič. Ty už nejdeš na starú známu energiu, že tohto poznám, toto máme spoločné, to je naša minulosť, to je spolužiak, toto, tamto, nie. Teraz ti priletí ten havran, lebo už sa toho nedržíš, preto tu máš toto. To je príležitosť. Že si očistený od tých špíňakov, od tej špiny, od nejakého bordelu, že už nie je problém, už nemusíš čakať, lebo ty si tá duša, ktorá... Oni to nemusia chápať nejakí tí ľudia, ale ty si sem neprišla, vyslovene neprišla ako duša vôbec z nejakého pohodlia tej obývačky, z 10 pohárov, z 10 mincí, ozaj žiadny Ujo Gucci, teta Chanel, nič také. Keď tam aj bol, tak to môže byť rodina, ktorá o všetko prišla. Možno, že pre závislosti, vieš, pre niečo. To spadlo, to celé spadlo a ty si jediný, ktorý to prežil. V realite. Veľa vecí v tom tvojom živote ti nemuselo dávať zmysel. Ale zmenili ste vlastne, že čo tu puká, zmenili ste prístup. Nechali ste to tak? A tým ste spravili voľbu. Vy ste sa nepostavili. Teraz pozerám, že to není vidieť, je hlavná vec, že to ukazujem. Vy ste sa dobrovoľne nepostavili sem pod šibenicu. Vieš? Vy ste si zobrali tú silu, preto ti tam tak vyšla. Že niečo ti nechceli dať, niečoho sa títo ľudia držali. Niečoho, čo bolo tvoje, to sa môže týkať aj toho rodu, to sa môže týkať práce, ale ty držíš stále tú silu. Ty držíš to kormidlo. Preto tá vyššia sila je tu.
že nemusíš bojovať s každým dňom, s každou prekážkou, s každým somárom, tak ako volakedy, lebo život ťa neviedol jemne za ručičku, to vidíme. A v podstate také tie podané na oko, nejaké naškrobené biele rukavičky, nejaká ponuka teraz falošná, že tebe to není treba, že ty to môžeš odhodiť a ten život, ten osud ťa teraz zavedie veľmi presne. Tu nejde o prostredie, že odkiaľ ty si prišla. Ty už veľmi dobre vieš, kam ideš a to sa nejakým ľuďom nemusí páčiť, ale toto padne, to máš vedieť. Toto padne, že ty urobíš tú voľbu a ozaj, že čistí sa zrno od toho plevelu. To sa deje. Vieš, aj mne teraz veľmi veľa ľudí napísalo, že prečo majú reklamy na YouTube. To ti hovorím teraz, lebo prišiel mi aj teraz taký komentár. Pritom ja s tým nemám nič spoločné. Náš kanál nie je monetizovaný, na nás zarába YouTubeko. Tam odvody, že musíme mi platiť, vieš, to nezaujíma YouTubeko, to nezaujíma tých ľudí. Oni nie sú schopní si zaplatiť trebárs to YouTube Premium, k čomu tento svet tlačí. Vieš, Netflix, toto, tamto, noviny, skúsi prečítať nejaký článok, všade sú tie reklamy, všade. Skúsi pozrieť 40-minútový film, v telke sú z toho 2-3 hodiny, lebo tam pchajú tie reklamy, nevieš to ani pretočiť. A tomuto prístupu, tomuto vysvetľovaniu je koniec. Presne. Tomuto je koniec. Aj nás to niekam odklonilo, ale pozri. Tu je víťazstvo, hoci my tomu nemusíme rozumieť, nemusíme do všetkého vidieť, nemusíme všetko vysvetľovať ľuďom, ktorí si aj tak idú svoju pesničku. Tu je cisárovna. Tu je rozhodnutie. Tu je koleso, tu je vyššia sila. Niekedy ozaj, tak ako tú našu poľku to unáša, tak aj teba to unáša sem. Nemusí sa to každému páčiť, tak ako náš kanál, tak ako naše výklady, naše karty, naša vôňa, auto, deti, dom, čo to máš za topánky, niekomu vadí tá reklama, vieš, niekomu vadí aj 5 €, niekomu nerobí problém dať 50 €, niekomu niekto zdá 1000 €, 20 000 €, niekomu je veľa dať euro, ale to je ich svet, vieš. Že nemusíme sa na toto viazať. Toto myslím, že ty sa na to nemusíš viazať. Môže ťa niekto tam ohovárať, trebárs vôňami sem ide za vôňu. Môže ťa od toho odhovárať ten človek. Možno, že vôňa v tvojom prípade bude dôležitá. A o mesiac stretneš túto osobu a bude voňať rovnako ako ty. Ešte ti ukáže, aha. A pritom to bude niečo, za čo ťa kritizoval. Od čoho ťa ten človek odhováral, alebo nad čím vykrúcal tento človek nos. Bum. Spravodlivosť, rozhodnutie. Tu sa cesta bandička otvára. Sem prídu ešte informácie. Tu je tá premena, ktorú my nevnímame, ale ozaj ja to nevnímam zle. Ako keby sa tu prerážal ten tunel a pozri, tu máš 10 mincí. Čiže neboj sa, všetko dopadne dobre, hoci tak ti toto na mňa pôsobí, aj celý ten Havraní tarot, ako keby išlo ozaj, že duša chránená. Ty si duša chránená. Že toto je cesta toho svetla. Tu je veľa ohňa. To je niečo, čo sa vytvára. Na jednej strane nám končí to staré fungovanie, čo sa dotýka všetkého, fungovanie toho starého sveta. Na druhej strane ty tu vidíš tie nové
veci. Možno, že tí ľudia okolo teba to nevideli, ale energie tu budú vyrovnané. Veľmi zvláštne sa tu skladá aj tá hviezda, veľmi zvláštne sa skladajú tu na vzdušné aj tie ohnivé znamenia. Ako keby sa mali spájať, priťahovať pre toto. Pre túto príležitosť, ktorá za to určite bude stáť, bandička. To, čo sa vám zdalo neuveriteľné, nemožné, nedosiahnuteľné, a na druhej strane ako keby pascov, rozhodnutím, ktoré je ťažké. Toto nie je výklad pre každého, toto je výklad pre nejakých spojencov, ktorí sa v tomto nájdu. Ľudia, ktorí boli skúšaní, ľudia, ktorí museli ozaj že preplaziť sa cez nejaké hradby, ktoré boli ale nezmyselné, ako keby to bolo nástrahou. Ako keď ti tam niekto kope nejakú jamu, ozaj sa tam pozerá, že kedy už pôjdeš okolo a ty to celé prejdeš, pretože tá sila je v tebe. Že sila nech ťa sprevádza. Možno, že pôjdete na nejakú cestu, ktoré chcel niekto zabrániť, ale vy to celé ozaj, že prerazíte. Prerazíte a tu sú kulehy 3 ľudí. Čo je toto zač? Prečo sa tohto držia? Lebo nechcú, aby sa toto otvorilo. Ale ono sa to stane. Ty nájdeš svoje miesto, dokonca ty vybuduješ možno aj nejaký nový domov. A nebudete, bandička, v tom sami. To sú nové začiatky. Nie len čo sa týka vzťahov, ale čo sa týka aj vášho prístupu. A niekto preto to veľmi trpí. Pozrieme sa, že kto tu ostal. Je to niekto z minulosti, niekto menší, niekto, kto tie svoje poháre nenaplnil, niekto veľmi prízemný, človek, ktorému sa nechce pracovať, človek, ktorý sa rád zabáva, človek, ktorý si berie to, čo patrí druhým. Teraz si v tom ostáva vysieť. No, je toto ozaj, že halúzny výklad. Vy prekonáte ako keby tie posledné tlaky. Aj takých ľudí, ktorí boli naučení ísť tým svojim, zrazu, že táto tvoja cesta ich vyvádza z ich spôsobu života alebo z ich bubliny, z ich reality a cítia sa nejaký taký pomimo, taký ochudobnený, prázdny, ale tvoja cesta je správna. Nehovor o tomto nikomu. Ozaj, že nehovor, pretože tebe by to prekazili. To sú ľudia, ktorí sú uväznení, to sú ľudia, ktorí sú na tých svojich reťaziach, v tých svojich názoroch zasekaní, v tých svojich podlostiach, vôbec nemajú pekné energie. To sú ľudia, ktorí druhým robia zo života peklo, alebo ten život robia o mnoho ťažším, pretože sú neprístupní, pretože duchovne, čo sa týka aj tej duše, oni sú niekde úplne inde než vy. Treba to preseknúť. Treba sa rozhodnúť. Treba ísť za tým slnkom. To je vaša odpoveď a aj keď ste nezačali ozaj, tu je človek, ktorý ide od dna, možno, že niekoľkokrát, vždy keď vám malo byť dobre alebo niečo sa vám malo podariť, tak ste museli ísť od začiatku pre nejaké špinavosti, pre nejakých ľudí,
pre nejaké tlaky, pre inú spoločnosť, toto, tamto. A ako keby ty si videla tých ľudí v tej ich koži, vieš, že bez tých ich kabátov. Že preto teba nemôžu stiahnuť dole, teba nemôžu hodiť do tej jamy, ktorú ti vykopali. Ty sa nemusíš bať. Ty nejdeš na tú ich známu obohranú nejakú platňu pesničku. Nemusíš nič dokazovať na rozdiel od nich. Tu je svetlo, tu je slnko, tu je krásna odmena. Tu je neuveriteľná múdrosť. A ešte 2 rozhodnutia budeš robiť a vydávaš sa na cestu. To je ako keby ste naplnili nie len to srdce, ale celkovo domov. Ideš domov. Tam, kde ti bude dobre. Tam, kde tá tvoja duša ozaj bude žiariť a svietiť a nebudeš sa musieť obracať, že kto ti tam vrazí nejaký nôž do chrbta. Vieš? Meníte prístup a to je správna voľba toto. Necúvať, neobzerať sa, tížko ísť vpred. Tá vyššia sila ťa vedie na správne miesto. Vedie ťa domov. Držte sa mi.